Na prahu konca dejín alebo objavenie novej archy. Aká úžasná je Božia pedagogika. Dovolil, aby sa tamtá archa stratila, lebo už viac nie je potrebná. Sľubovala však príchod najkrajšej archy menom Kecharitomene, ktorá v sebe nosila Ježiša Krista, najvyššieho veľkňaza. A on dokonca naplnil Mojžišov zákon a ustanovil zákon nový, no už nie na hore Sinaj, ale na hore Kalvária. Ide o večné zmierenie medzi Bohom a človekom. Zanechal seba samého ako mannu po všetky dni až do skončenia sveta, v každom svetostánku a pri každej Eucharistii. Stal sa pokrmom, ktorý nám dáva večný život už tu na zemi. Kecharitomene je teda skutočná archa zmluvy. Tá starozákonná ju len predchádzala. A teraz všade, kde sa zjaví, hovorí o tom, že túži, aby všetci prebývali v jej nepoškvrnenom srdci ako v arche. Chce, aby sme sa zasvetili jej nepoškvrnenému srdcu a tak v nej bývali, ako v arche, zatienený oblakom slávy. Som pozvaný vojsť do jej srdca tak ako do archy, ktorú postavil iný veľký patriarcha Izraela Noé, aby nás mohla zachrániť pred potopou hriechu a zla, ktoré zalieva svet. Nejde len o nejakú činnosť či o vyjadrenie slov. Je predsa obrovský rozdiel medzi tým, keď len ideš každý deň za svojou kamarátkou a rozprávate sa o všeličom, a tým, keď jej prinesieš všetko, čo máš, a začneš s ňou bývať 24 hodín denne a jej dom sa stane tvojím. Mária ťa pozýva, aby sa jej nepoškvrnené srdce stalo tvojím domovom. V tom spočíva zasvetenie sa nepoškvrnenému srdcu Panny Márie. Každá modlitba Zdravá z Mária je ako bosk srdca, ktorý jej darujeme. Zasvetenie sa Márii je niečo oveľa hlbšie než len modlitba rúženca, májové pobožnosti alebo spev liturgie hodín. Zasvetenie, zopakujem ešte raz, znamená, že bývam v nej, že prebývam v Márii ako v arche. Vo chvíli, keď vojdeš do jej srdca, obklopí ťa oblak slávy, zatieni ťa Duch Svätý a vďaka tomuto zasveteniu, tomuto zjednoteniu s Máriou v jej srdci, ti Mária dá Otca i Syna i Ducha Svätého jedinečným a neopakovateľným spôsobom. Začne ťa meniť na obraz svojho syna, aby si sa mu viac podobal. Sám od seba by si sa mu nikdy takto podobať nemohol. Môžeme povedať, že zasvetenie je ako počatie v jej lone. Mocou Ducha Svätého ťa bude nanovo formovať podľa vzoru svojho syna. Mária nikdy v ničom neprekážala Duchu Svätému. Ježiš žil 30 rokov v skrytosti Nazareta spolu s Máriou. Nik na zemi nebol tak dlho s Bohom deň čo deň. Nikto s ním nebol tak dlho neustále zjednotený. Ak Najsvätejšia Trojica naplánovala len 3 roky Ježišovho verejného účinkovania a až 30 rokov Ježišovho života s Máriou v skrytosti Nazareta, máme toho mnoho na premýšľanie. Čo tým chce Boh ukázať? Čo chce povedať o budovaní vzťahu s Máriou? Aká je dôležitá v jeho príprave na misiu vykúpenia? Prečo chcel byť s Máriou 30 rokov a so všetkými ostatnými len 3? Vari nám takto Ježiš neukazuje, kto dokáže najkrajšie formovať identitu milovaného syna a dcéry Boha? Kto sa najlepšie pripravuje do služby pre poslanie a cieľ života v Bohu? Vari nie ona? Kecharitomene? Boh od počiatku túžil stvoriť takého človeka, s ktorým by mohol prebývať ako vo svätyni 24 hodín denne. Už 2000 rokov sú na tejto planéte ľudia, ktorí sa nazývajú kresťanmi. Nebo si ich vybralo, aby sa stali príbytkom Boha na zemi. Boh si ich vybral ešte pred stvorením sveta, aby sa stali cirkvou, v ktorej bude prebývať v každom z nás ako vo svätyni, kde sa mu budeme neustále kláňať v najväčšej láske a radosti. Ak teda Boh zostúpil do môjho vnútra a prebýva v mojich hlbinách,
ak vo mne žije Otec, Syn a Duch Svätý, a ja bývam v Márii, v jej srdci, v jej lone, je to situácia, v ktorej nik nikomu neprekáža. Nik nikoho nezatieňuje. Mária nikdy nestojí ako bariéra medzi tebou a Bohom. Ty v Márii ako v arche sa modlíš k Najsvätejšej Trojici, ktorá je v tebe. S Máriou, v jej srdci, v jej lone, skrytý v jej náručí sa modlíš k Otcovi, k Synovi a k Duchu Svätému, ktorý je v tebe. Nikdy nebude stáť medzi tebou a Bohom, lebo je priezračná. Ak jej Ježiš tak dôveroval, že sa nebal prísť skrze ňu na svet, žiť v jej lone 9 mesiacov, byť od nej závislý ako nemluvňa a potom s ňou bývať 30 rokov v Nazarete, čoho sa bojíš ty, kresťan? Kto podľa tvojho názoru vkladá do tvojho srdca nepokoj, strach a nechuť k nej? Vari nie ten, ktorý od Boha v raji počul slová: Ustanovujem večné nepriateľstvo medzi tebou, diabol, a ženou a jej potomstvom. Mária je tak iná, že Satan nikdy nebude schopný prísť k nej, aby sa s ňou skúsil spriateliť. Keď diabol počul toto proroctvo z úst samého Boha, prisahal Márii úplné nepriateľstvo, totálnu nenávisť voči nej i jej potomstvu. Ak teda vo svojom srdci akýmkoľvek spôsobom cítiš voči Márii nechuť, ľahostajnosť, zlosť, nenávisť, odmietaš ju a nechceš ju mať vo svojom duchovnom živote, buď si istý, že na 90% to nie si ty, ale Satan, ktorý v tebe pôsobí. Priživuje sa na tvojich zraneniach a na sektárskej interpretácii Biblie, aby si sa nestal Máriiným dieťaťom. Takto pôsobí v miliónoch srdc, aby ju odmietli a nenávideli, a tým uskutočňuje proroctvo z knihy Genesis. Žije a infikuje nepriateľstvom k žene mnohých kresťanov, najmä protestantov, ktorí si neuvedomujú, že toto proroctvo sa naplňa v ich životoch. Niektorí z nich tvrdia, že si vážia Máriu len za to, že porodila Ježiša, ale nepotrebujú ju vo svojom duchovnom živote. No zamysli sa. Čo je to za priateľstvo? Tento termín označuje prianie, čiže byť pri niečom veľmi intímnom, skrytom, osobitom, najhlbšom. Keď žijem v priateľstve s Máriou, mám s ňou intímny, osobný, radostný vzťah. Som jej tak blízko ako Ježiš, ktorý už nedokázal lepšie vyjadriť, kým je pre neho, keď sa v nej počal a potom s ňou žil 30 rokov. Aké úžasné priateľstvo muselo byť medzi nimi. Ako veľmi sa museli milovať, že chceli byť len sami pre seba až 30 rokov. Spolu vo dvojici len sami pre seba 30 rokov. Zamysli sa nad tým.